Zdravím vás zo zasneženej krajiny. Začala sezóna bežkovania, takže plnou parou vpred, veľmi sa z toho teším. A jedna taká myšlienka na dnes. Viete, k čomu by som prirovnala sebarozvoj a prácu na sebe? Neviem, či niekto z vás začal niekedy nosiť okuliare. Prvýkrát v živote, mne sa to nedávno stalo. Predsa stúpajúcim vekom nevidím do diaľky. A keď som dostala tie okuliare a som si ich prvýkrát nasadila, tak som nevidela nič. Akože bolo to veľmi nepríjemné. Ťahalo mi to oči, točila sa mi hlava. Ale po chvíli, ako som si na to zvykala, tak to bolo stále lepšie a lepšie. A som si uvedomila, že to potrebujem. Že to potrebujem preto, aby som sa cítila lepšie, aby som lepšie videla, aby som mohla bezpečne šoférovať kvôli sebe aj kvôli ostatným na cestách. A naozaj mám pocit, že je to ako keby porovnateľné, že bolí to, nechce sa mi do toho, nechcem to nosiť, nechcem to robiť, ale koniec koncov vo vnútri viem, že na konci mi to pomôže a že slúži to k tomu cieľu, aby som mohla teda ďalej jazdiť a cestovať a tak ďalej. Takže ak vám to dáva zmysel, dajte like, dajte follow a moja stránka www.netrapsa.sk, kde sa môžete dočítať viac o mojej práci a o tom, ako motivujem ľudí a komu to ako pomáha. Čaute!